Is it that sweet? I guess so. That's that me espresso. POV si Kurt Cobain. To piči. YOLO! Ja keď mám nízky cukor. Ako pravý milanec, treba ísť oknom. Som dostal gangbangy z dvoch strán. Ja som svokra, som Giska Oňová. Ja s rodinou už nemáme piču. S pozdravom piča. Na tieto dvere zaklopem. Do piče pôjdem. To, že jebeš potichu, neznamená, že ťa neviem počuť kričať. Vieš, keď si baba na teba nesadne, tak na to si musí sadnúť určite. Pred týždňom som si iba rozmyslel, že spravím horror week, preto vychádza v novembri, kedy všetci už slavia Vianoce a ja ešte Halloween. To je v pohode. Marika, zaspievam si s tebou. Som tvoj fantom. Pičus! Alebo dvojčatá? Dve veci. Kamarát, jedine kto by ma donútil takto kričať, keby moja ďalšia sestra by sa zase prisťahovala naspäť a ja by som musel bývať v pivnici, alebo ako Harry Potter, pekne pod schodami. Meme review. Takže pokiaľ sa chcete zúčastniť takéto ďalšie súťaže ako Palošerba je človek, ktorý vyhral Poď na pušku, poď môj. Takže idem prvý. Ríško čajky, ty kokos. Keby iba čajky, jeden chlop. Hola, Tom Holland. Ne, vítame. POV si v Conjuring House. Chlapec má plány s Natáliou Volákov a s Jessicou, no tak to je kur. Oh, hell yeah, hell. Oh. Niekto musí živiť domácnosť. Ja ju síce neživím, ale tak nebuď. Ja pierdole, kurva, ja. Dobre. Jezus! Odchádzam už, mama nebí ma. Mám granát ešte. Čo toto robí, keď toto odistím? Ups. Originálny content! Keď sa chcete zúčastniť... Hey yo, about to clap your cheeks, man. Come possess this doll so I'll clap your cheeks disrespectfully. No ja som obklopený. Ja som piči. Čo je more? Tu grill zvonka? Fungaj Language. Ale akože, prečo jazdí na rezerve? Baterku má plnú, ale benzín žiadny. Keď sa chcete To pič. Ketuš. Vidíš to? To je pekný kaliber. Neviem aký, ale to mi je jedno momentálne. To vám bude úplne na hod. Ale ak chcete byť špeciálny autista, tak odporúčam to a hádam. Čauko. Kámo, to je záživný program. Rodinné prípady však. To bude oni, bitches. I'm my bitches. Ej, dedo! Bum! Dedo! Chcem moju ric. Kámo, toto je presne to, čo vidia 13-ročné čachy, keď vidia feťaka, si povedia Double the meat! Nevedím ťa, kde si? Zome! Harry do baráku! Uni! Nedal som to naopak. Ja som to dal naopak. Ja som kar. Retardované to je, vítajte za Slovensku, toto je bežné v Bratislave. Skutočnosti. Jo, ak si niečo podľa názvu, prišiel mi nový balík. Tajný záhadný. Jasné, že nie je záhadný, kam. Do piče! Pozri, abstinentný fajčiar. Vidíš, už absťaky má, pozri, jak ho trasie. More, jak mňa, keď som mal 1-3. Jak ho trasie, kokota. Viete, čo sú tí náboje? Viete, koľko stáli? Boha, som sa zlakol. Kokos, chlapec má krk jak Gastatoro. Parkour! Čože môže Tari oproti mne? Jak preskakovať ploty? Skáčem ploty, piču. Áno, mal to byť trápny joke, pokiaľ ste nepochopili. Takisto ani Fero. Týmto nechcem uráziť žiadneho Fera, okrem Fera uličné. Aha. Pa nech to ide do piči a nech už sa to neukáže. Ďakujem. Mrazivé teploty, teraz som fúkal. Je tam 0,0,00 do piči. 47! Špiny! Čau! Ale nebojte sa, on sa vráti. On je niečo ako ten zvončan chráchník, ktorý má zákaz približenia od škôlky na 300 metrov, ale aj tak sa vráti. Mike Afton. Míško! Tu sa určite nič nestane. Tu nebude žiadny jumpscare, absolútne. Boha. Takže keďže je Halloween, za dnešnú masku idem za kokota. Oh no, girl no.
Vysvetlíš mi, chlapče, prečo nezamýkaš barák? Ne. Prádel na vole. Fuck. Ktorý feťak si povedal? Jak noc 4? Špeky! Mám nožik a nebudem sa ho použiť. Jasné, mám tu typka cudzieho v mojom baráku, ale v pohode. A ty dávky. Sociálne dávky, chlapci. Kušuj, ty čierna vdova. More, ty ne... Bonnie, ty perverzák jeden. Čaute, moje meno je Sexploited. Moje meno je Satoru a ja chcem za námo do Riti. Čaute. Pozri, parchanta, on už je na chodbe. A on si to tu cvála na chodbe, ako neviem čo, aj Foxiaž. Dum, kokot. To Five Nights at Freddy's my ass. Nemusíš si nič, máš lasagna. Bežná Amerika, to furt sa niekto strieľa vonku na parkovisku. O to není Walmart. Ako môžeš spať, keď ti cudzí typek vošiel do domu? Kera pizda. Ja pierdole, ty špina je na televízor. Jasné, televízne noviny. Vlastný manžel útočil na manželku. Nechápem z akého dôvodu, ale furt tam je ten Kevin. Asi ho niekto nechal sám doma. Kolesa, na ktorých to bude jazdiť. Takže hádam, že zúria nebude Marika Gombitová. Kámo, ja som mal najmenej za... Ja si myslím, že tu niekto je. Jolo! Jolo! Jebať. Samčino! Do pizdy! Voldemort skurvený. O môj boh! To som nechcel. Robím si chcel. Haló? Pick up the telephone. Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing. Vítajte u môjho nového vlogu. Budem vlastniť tento tu McDonald. Yo. Takže momentálne musíme sa zbaviť škodcov. Top finko skaries jum skares. Picorita. Foxorito. Fredito. Bonito. Kde je ten jeden? Zase zomrel. Kto ho zabil? To si bol Tyroj. Nemôžeme si postaviť domček zo stoličky a vy rozsekať čajku na polovicu? To som ja? Real? Ja som Ryan Gosling, brach. A pokiaľ nemáš môj rodný list, nemáš mi to ako dokázať. Ďalšie video. Meter Mára. Nové video. Robil som tier list, čiže áno, kamo, ďalšie tier listy. Si myslíš, že som včerajší, alebo čo? Rozíte sa. Ono sa to točí! Točí sa! Nehovor, že to má aj sklep. Už nákate to zas. O môj bože, flashbacks. Budúci Richard, ak toto nedáš do best of, tak si u mňa skončil. Dovidenia. Budeme oblečené pomaranče, lebo holé banány už sú obsadené. Tvoríme dobré slovenské video. Najväčší bude tu. Lebo je to môj nápad. Vedel si o tom, že keď dáš odbor, sa ti zväčší kár od 50 cm? A keď si žena, to platí to isté. Mám ti podať pomocnú ruku? A viete, čo sa stane, keď sa pojí modrooký blondiak s černochom? To tiež nikto nevedel a vzniklo toto. Viete, aký je rozdiel medzi slepým deckom a sirotou? Obaja neuvidia svojich rodičov. Viete, čo je lepšie, než mať miliardu peňazí? Kyslík. Poviem vám vtip. Viete, aký je rozdiel medzi ľuďmi a žralokmi? Tí biali sú lepší. Čierny humor je ako jedlo, tiež ho niektorí nemajú, hlavne tí čierni. Čo ti povie kamarát, keď nájdeš u neho asi jeden petabaj hentaju? Čo sa smeješ? Boha, kamo, ty si viacej zhulený ješ Snoop Dogg, že si až zelen. No čo chceš, more? Vyzeráš, ako keby si prišiel z Diddy Party. Eva Tyson do pič. Je si pedofil? Pedofilný zajac. Vy všetci youtuberi niečo s tým máte, ja neviem. Life is a mystery. King Julian, I want to smell your feet. King Julian. Keď mi dieťa povie, že má u mňa odber, kamo, tvoje rodičia by mali ísť dávať kurva bacha. Ako vravel Tadeáš. Ja nejsem vzor pro deti!
Odiď, démon. Odiď, satan. Odiď sataň. Choď preč, sataň. Odiď. Pretože sme romáci, tá nás viacujú za zbytovachu. A ideme vonko. Toto sme taký nekeš. Vítajte u môjho prvého vlogu, moje meno je Šaňo a dneska ideme do McDonaldu na výlet. Prečo? Lebo som povedal, že ideme týmto stupom a môžeme vidieť momentálne. To je bežná Amerika, zbranie, brokovnica len tak na zemi, čudné obrázky a bežný Donaldový Mac... Dačo, neviem čo. Ak ste depresívna 12-ročná čajka, ktorá proste nemá zmysel života a chcete rezne robiť, tak odporúčam vám motýlíka, pretože ak sa chcete dobre dorezať, ako ja teraz si a dopiť. A ak sa dorežete, tak už ste na to zvyknuté. O toho sa musíme pobaviť. Sofia Skalko z reakcie. Moji zlatí, čo robiť? Reálne za ten čas, čo som nebol aktívny, som mal za august, mal som 50 zhľadnutí, čo je pekné, a 113 minút pozeraných, čo je výborné. Ale z toho 80% Sofia Skalko z reakcie. Rumcaj zvole, no v kúpeľne, ty kokos. Do tu sere. Puta madre la pinche la pendeja, kurva. Nemá ruku. To som nechcel. To som nechcel, Kevin. Či jak si sa volal, Samo, Štefan, Erik. Vedľa mňa sa nestojí. Ako sa cítiš po tomto natáčaní? Na čiapku. Môj život skončil. Práve teraz. Tuto v tejto chvíli. A vidím, že si nedal odber, takže ho daj, lebo vidím, že ho nemáš. Dobré, Evžen. Nie, viacej family friendly, ale kamo, doslova to bolo, že taký dobrý cut. Chápeš, že? Lebo cut je v angličtine aj strich, aj... Dobre, poďme ďalej. Uťahujem si z tej stoličky. Bolo trapný joke. Alebo dobrý? Napíšte do komentárov. Firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket. Kurva, kokot. Ja to nechcem hrať. Vo VR-ku to pič. Kde sú tie pirule? Idem byť Juice WRLD. If I don't take these pills, I won't be here. Yeah. Bomba doslova. Aha, chápeš? Bombs away. Blowing up the White House on the lake. Shining here right now. Shimmy, y'all put me in a box in the Hall of Fame. Ja som dneska končil v škole normálne skorej, prišiel som sem a hneď som začal makať. Neuveríte, koľko mi to reálne trvalo. Ja tu hrám 8 hodín. Toto, čo vidíte, je reálny časovač, ktorý sa zapne od tej, čo hráte Minecraft. A ja tu hrám 8 hodín. Ty si na tripe jak more z toho videoklipu Voodoo do piči. Sa pozri na seba do piče. Toto rob. Tam na základoch ho ty robíš. No jasné. Pulni na stage. Ty si ten separ? Chytí mikrofón a ostro. Ak sa ti priblížiš ku mne, že tu budeš stať za mnou, tak ti takú facnem, môj zlatý, že teba otočí normálne za mäkkým žvírkom. Takú dostaneš. Do piči.